Igor, ahoj. Otázka prvá na teba. Aké je nálada a klíma v kabine pred dôležitým zápasom s Paris Saint-Germain? Tak ja si myslím, že nálada je celkom dobrá, takže veríme, že už získame nejaký ten bodík a že to bude teraz štvrtok. Super. Igor, prosím ťa, skúsme nie hráčov pozvať fanúšikov na tento zápas. Čo môžu očakávať od nášho týmu práve vo štvrtok? Tak ja by som chcel pozvať fanúšikov. Verím, že nám urobia výborná postura, ako bola s Bilbaom a že prídu. Za mača môžem povedať, že budeme bojovať a necháme aj všetko a verím tomu, že sa to ukáže. Ďakujem pekne, držíme palce.